prítomní, dovolte mi privítať vás na pôde Strednej priemyselnej školy v Starej Turej, kde sa dnes koná 48. ročník stredoškolskej odbornej činnosti Krajské kolo Trenčianskeho samosprávneho kraja. Napríklad, ako som vyrábal konkrétne úzdor pre 0,8 palcový displej. A to, čo som si nakreslil, tak to bolo potrebné skôr aj otestovať nejakým spôsobom, či mi to bude vôbec fungovať, či tam nejaké závady budú. Tak to som testoval displeje. Displeje sú multiplexované, tak testovalo sa multiplex, či bude dobrý, či tam nebudú preblíkavať segmenty, ktoré tam svietiť nemajú. Ja s pomocou predradných rezistorov a testoval som to pomocou testovacieho MCU a to je RAD28. Za chvíľku sa zobrazí takýto efekt. Potom, keď užívateľ nechce, tak si ich vie vypnúť. Tá história konania týchto činností, keď to tak poviem, je naozaj veľmi bohatá. Myslím, že Stredná priemyselná škola v Starej Turej je naozaj škola, ktorá to dokáže robiť. A chcem poďakovať pánovi riaditeľovi, vedeniu celej strednej školy za to, že teda už niekoľko rokov takýmto spôsobom a úspešne sa tu organizujú tieto krajské kolá. Sú to naozaj študenti, ktorí to chcú, ktorí možno sa aj nájdu v tých veciach, možno na konci tej stredoškolskej odbornej činnosti za ten rok zistia, že aha, toto som ešte dokázal, to som si ani nevedel predstaviť, že toto v tom projekte budem riešiť. Na začiatku som mal možno inú predstavu, ale dotiahli to úplne niekde inde a to som veľmi rád, že sa takýmto spôsobom aj spoznajú tie svoje vedomosti, začnú si veriť viac, určite rozširujú a trénujú aj to kritické myslenie, takže som veľmi rád, že takéto súťaže sú tu a v rámci celého Slovenska je to teda už 48 rokov, kedy sa konajú tieto stredoškolské odborné činnosti a je to aj taký priestor aj pre tie firmy, aby videli, že akých máme šikovných žiakov a tie firmy si sami vedia potom týchto žiakov vybrať, možno si ich zazmluvniť. Veľa žiakov pokračuje ďalej na vysokých školách. Majú to také plus aj pri tých hodnoteniach na jednotlivých, pri vstupe na jednotlivé vysoké školy. Takže ja som veľmi rád, teší ma to a som rád, že teda aj Trenčiansky samosprávny kraj prispieva k týmto vedomostiam našich študentov a to tým, že teda investuje do tej infraštruktúry stredných škôl. Sú to desiatky miliónov eur, či už z eurofondov, respektíve zo samostatného rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Som veľmi rád, že tie projekty, ktoré sú teraz nové, aj vzdelávajú učiteľov novým technológiám, nakupujú sa nové technologické celky, virtuálna realita, práca s umelou inteligenciou a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to nás naozaj veľmi teší. A je to tak, treba do tej mládeže, do tých mladých ľudí investovať, pretože sú našou budúcnosťou, nie je to žiadne klišé, ale keď vidím, ako sa darí týmto študentom, tak nás to určite veľmi, veľmi teší a dokážu potom tí študenti v budúcnosti pridať tú pridanú hodnotu do tej ekonomiky, do toho kraja, do toho hospodárstva a urobiť nielen kraj, ale aj to Slovensko lepším a určite bohatším s väčšou pridanou hodnotou.